Dobrý deň, drahí priatelia. Nachádzame sa v Kyjeve v koordinačnom centre Medzinárodného spoločenského hnutia ALATRA. Dnes sa natáčala veľmi zaujímavá relácia. Máme možnosť položiť otázky. Dobrý deň. Je veľmi príjemné tu byť a všetkých vás vidieť. Téma šťastia, ktorá bola dnes vznesená v relácii, je veľmi aktuálna. A je tu otázka od ľudí, ktorí na sebe pracujú, ktorí tomu rozumejú, vedome pristupujú k životu, k svojmu duchovnému rozvoju. Zdalo by sa, že som už za seba prevzal zodpovednosť. Pracujem na sebe, ale ľudia okolo tomu nerozumejú, sú neuvedomelí, nevychovaní, možno majú úplne iné pohľady na život. A ako teda zmeniť spoločnosť? Ak sa ja akoby mením, ale ostatní sa nemenia, teda ako byť sám šťastný a aby bolo dobre všetkým? Keď sa cítite šťastný, nepotrebujete akúkoľvek odozvu od ostatných. Prebývate v tom šťastí, je vám krásne, ste v láske, ste v Bohu. Delíte sa tým samozrejme s ostatnými a snažíte sa priniesť svoje šťastie všetkým. Ale ak to ľudia nechcú prijať, alebo okolie v tom naopak vidí pre seba niečo zlé, tak prosím, nechajte to tak. Je to ich voľba. My tiež máme veľa takých príkladov, kedy sa snažíme niečo niekomu vnútiť. Mal som pekný príklad z relácie. Usádzam deti. Pozrite sa. Pozeráme reláciu. Pozerajú sa a nudia sa. Sú ticho. Počkajte, počkajte. A teraz príde to najzaujímavejšie. Naj. Tak dobre, oci. Ešte chvíľu posedíme. Keď to s nimi nesúznie, tak akékoľvek nútenie to len zhorší, pretože je to nútenie. Snažia sa v tom vidieť nejaký zištný záujem alebo niečo. Bránia sa tomu a snažia sa od toho odísť. Preto, ak budete ľudí nútiť, aby boli šťastní, tak to len uškodí. Treba sa o to šťastie podeliť, vytvárať príjemnú atmosféru a treba konať podľa svedomia. Treba sa správať tak, že keď sa cítite dobre, tak potom je dobre aj všetkým ostatným. A vtedy to určite prinesie svoje ovocie. Áno, existuje dokonca taký príklad s deťmi, čo zohralo svoju úlohu. Bol publikovaný jeden rozhovor, kde som hovoril úprimne, čo pre mňa znamená ALATRA. A keď si to prečítali, ja som ten rozhovor poskytol, ale sám som ho nečítal. Ale oni si ho prečítali a povedali. Oci, pozreli sme sa na teba úplne inými očami, keď sme si prečítali, čo si povedal. Je to o dosť jednoduchšie, keď existuje taký úprimný príklad bez nútenia. Keď to všetko uvidia, pochopia to. No a akože, ja sa mením a chcem, aby boli všetci šťastní, ale oni sa nemenia. Môžem doplniť trochu svoje pochopenie? Ja vás proste počúvam, Igor, keď hovoríte, že sa o šťastie musí deliť. Ale k stavu šťastie vôbec žiadne musím nepatrí. Je to ako slnečné svetlo, žiary. Je to stav šťastia? Viete, dnes som počúvala, k stavu ozajstného šťastia sa hodia také slovné spojenia ako bezmyšlienkovité šťastie. Keď si šťastný, nepremýšľaš. Je proste naozaj ako slnečné svetlo, ktoré žiari a nie je žiadne, jednoducho nič nechceš. Nepremýšľaš o tom, kto si čo vezme, kto si čo nevezme, kto sa ako zachová. Je to stav úplného naplnenia. A proste ľudia, ktorí sú na blízku, keď to cítia, tak jednoducho chcú cítiť niečo podobné. A v skutočnosti sa dotýkajú tohto stavu. Teda, a preto šťastný človek... Treba ísť príkladom. Áno. Ak si slniečko, potom zohrievaš všetkých. Áno. Netreba byť mesiacom, ktorý odráža studené svetlo. Treba byť slnkom. A všetko bude dobré. Správne? Je to veľmi zaujímavá téma. A táto relácia čoskoro vyjde na kanále ALATRA TV. Tešíme sa na to. Zostaňte s nami. Ďakujem.